Budeme sa dnes venovať nebezpečnosti hráča. V prvom rade chcel by som sa predstaviť, moje meno je teda magister Jakub Horecký, pôsobím aktuálne ako tréner slovenskej juniorskej reprezentácie, okrem toho pôsobím aj v klube Eškali do Bratislava, kde trénujem A-tým a pôsobím tam ako šéf-tréner mládeže. Čo sa týka môjho vzdelania, tak tam môžete vidieť nižšie, moje osobné vzdelanie je právnické a v zásade pracujem aj v tomto obore. To je tak krátko o mne. V prvom rade, predtým než začneme so samotnými hráčmi, ale veľmi úzko to súvisí vlastne s nebezpečnosťou hráča, je veľmi potrebné si povedať niečo o číslach. Minulý rok, alebo teda minulú sezónu som absolvoval jednu stáž vo Fínsku a naučil som sa tam jednu vec, že Fíni používajú veľmi veľa čísel. Je to veľmi zaujímavé v tom, že sú názory, sú rôzne postoje k rôznym veciam. Možno k jednej veci majú 2-3 tréneri nejaký iný postoj, ale čísla nám vždy hovoria pravdu. Čísla nám neklamú a z čísel vieme v podstate vychádzať. A veľmi to na mňa pozitívne vplývalo, že fínsky florbal veľmi funguje na číslach a používa veľa štatistík. Na týchto mapách, ktoré môžete vidieť, tak je pravdepodobnosť strelenia gólu v rámci pozície na ihrisku. To znamená, že na tom ľavom obrázku je to výcud, respektíve štatistika urobená z majstrovstiev sveta 2018, respektíve Fínskej ligy 19-20, myslím, že tá bola aj prerušená covidom, takže asi nebola úplná. A táto štatistika nám hovorí, že 65% všetkých gólov padá z toho predbránkového priestoru, respektíve z toho lichobežníka. Ostatné tie percentá tam vidíte, z krajov z mantinelu 23% a hokejovo poviem z modrej čiary a z polovice ihriska 12%. Prečo to hovorím? Je to práve preto, lebo úzko to súvisí veľmi s nebezpečnosťou hráča. Pokiaľ my chceme byť nebezpeční, to znamená, dnešný seminár alebo webinár sa bude týkať nebezpečnosti, najmä keď my máme loptu, to znamená, že náš tým má loptu a snažíme sa ohroziť superovú bránu, tak je dobre poznať vlastne aj tieto čísla, kde tie góly v tom florbale padajú. Skúste sa zamyslieť, alebo skúste si predstaviť možno niektoré zápasy slovenskej extraligy alebo vašej mládeže a skúste sa zamyslieť, že odkiaľ padajú tie góly. Ja som sa po návšteve Fínska trošku na to sústredil a musím vám povedať, že veľmi veľa gólov padá z tej pozície 23%, niektoré samozrejme aj z tých 12%. A dovolím si tvrdiť, že keby niekto mal keby som mal ten čas a dovolili by mi to moje pracovné tieto povinnosti, tak by som veľmi rád urobil takú mapu slovenského florbalu, že ako by sme my na tom vyzerali, ale neskromne si dovolím tvrdiť, že asi by tam tá 65-ka nesvietila. No a toto je veľmi dôležité, že pokiaľ chceme konkurovať a priblížiť sa tomu medzinárodnému florbalu, mali by sme rešpektovať aj tie trendy, respektíve trendy. Pozeráme sa na rok 2018, takže to je 5 rokov dozadu. Čiže mali by sme rešpektovať ten medzinárodný florbal, akým spôsobom funguje, akým spôsobom sa vyvíja. Keď sa pozriete teraz na ten obrázok vpravo dolu, tam je jednoduchá štatistika, že z toho predbránkového priestoru vám stačí 6 striel na strelenie jedného gólu a naopak z tých ostatných priestorov až 37. Je to obrovský nepomer a asi každý tréner si z toho zoberie jednoznačne, že chceme sa tlačiť čo najbližšie do tej brány. Horný obrázok pravo hore ukazuje mapu, tam vidíte, že tam už je viacero sezón, je to vyslovene z Fínskej ligy z play-off a pokiaľ by ste si spočítali v podstate všetky tie čísla, tak nám tam vyjde 72. To znamená, že keď si pozrieme od roku 2018 do 2022, akým spôsobom sa vyvíjala aj Fínska liga samotná a najmä treba povedať, že v play-off samozrejme hrajú tí najlepší, tak vidíme, že už tam je posun a tie čísla sa tam zvyšujú. Ja som absolvoval aj majstrovstvá sveta mužov a majstrovstvá sveta juniorov a dovolím si tvrdiť, že na posledných majstrovstvách sveta juniorov sme dokázali s trénermi navnímať, že to percento z tých 72%, tak si dovolím tvrdiť, že minimálne 3/4 gólov padá takmer z veľkého bránkoviska. To znamená, že tá vzdialenosť od tej brány sa zmenšuje,
dostávajú sa hráči, snažia sa dostať čo najbližšie k tej bráne, aby tá strelecká efektivita, tá výhodnosť tej streleckej pozície bola čo najlepšia. Hovorím to preto, aby sme vedeli o týchto číslach, aby sme s nimi vedeli pracovať a aby sme vedeli jednoducho našich hráčov navádzať k tomu, odkiaľ vieme, že padajú góly. Fíni, alebo teda aj Švédi vytvorili taký koncept, volá sa to, vo Fínsku to volajú, že Golden Line, pre nás jednoducho os ihriska a je to v podstate nadstavba týchto čísel a v prípade, ak lopta pretne os ihriska, či už cez prihrávku, alebo ak hráč pretne s loptou os ihriska, tak tieto čísla sa takmer zdvojnásobujú. Je to z toho dôvodu, že musí vlastne brankár pracovať v tej bráne, mení garde a tým pádom zvýšujú sa o 5%. Takže toto je ale téma potom možno na niekedy nejaký samostatný webinár. Okrem teda florbalu, ja som si pripravil, že nie len teda náš šport, ale vo všeobecnosti viacero športov sa takýmto smerom uberá. Vľavo hore môžete vidieť teraz obrázok, ktorý je z futbalu. 2011-12, vidíte tam v podstate takú heatmap, ktorá ukazuje streľbu v Premier League a vidíte, že medián tej vzdialenosti je nejakých cca 21 yardov. V roku 2020-2021 sa ten medián znížil na 18 yardov približne. Takže vidíme, že aj vo futbale ten posun v rámci tej vzdialenosti a v rámci tej efektivity a nebezpečnosti pri jednotlivých hráčských situáciách sa približuje k tej bráne. Obrázok dolu nám ukazuje ďalší šport, basketbal, ktorý nám ukazuje opäť, akým spôsobom sa mení ten šport, akým spôsobom sa mení tá efektivita a nebezpečnosť hráčov. V roku 2001-2002 vidíte, že tamto pole tých jednotlivých striel je relatívne diverzifikované, no a v roku 2019-2020 tam vidíte, že snažia sa efektívne využiť samozrejme trojbodové hody, ale pokiaľ už to má ísť niekde dovnútra, tak jednoducho musí to byť istý koš a všetko to ide maximálne do tej najefektívnejšej zóny, ktorá je vlastne pri koši. Takže nie len náš šport, ale vo všeobecnosti všetky športy sa nejakým spôsobom vyvíjajú, my na to musíme reagovať, no a pokiaľ chceme my vytvárať a učiť hráčov, aby boli nebezpeční, aby dávali góly a najmä, aby sme boli konkurencieschopní možno v zahraničí na medzinárodnej úrovni, tak mali by sme o týchto ukazovateľoch vedieť a mali by sme ich vedieť v podstate aplikovať aj do tréningu. Ja som zabudol dôležitú vec a to je, že v prípade, ak budete mať nejakú otázku, tak kľudne ma prerušte, kľudne sa pýtajte. Rovnako nespadol som z hrušky najmudrejší, takže v prípade, ak niekto bude mať nejaký zaujímavý bod, point alebo nejaký názor. Koľko presne? 4 presne takto tlačené. A 5, jak je takto teda? Takto? 4 tu a 5. Nie je otázka. Čiže ak niekto bude mať nejaký zaujímavý point alebo otázku, pokojne ma prerušte, pýtajte sa, budem veľmi rád. Pri najhoršom vám vypneme mikrofón, to je úplne najmenej samozrejme. A to samozrejme beriem s nadsázkou. Pokračujeme ďalej. Nebezpečnosť hráča. Ja by som teraz chcel vás si otestovať aj takým spôsobom, že či ja vás počujem. Zaujímalo by ma teraz z vašej strany, že čo si myslíte, že čo pod tým pojmom nebezpečnosť hráča by sme si mohli predstaviť. Takže pokojne si zoberte slovo a môžete ktokoľvek povedať. Tak je to schopnosť hráča ohroziť bránku a vytvoriť nebezpečnú situáciu, si myslím. Super. Máme ešte niečo, čo by mohlo patriť do tejto oblasti? Možno nejaké vlastnosti hráča, ktoré by mal mať, aby bol neustále nebezpečný na tom ihrisku. Nebezpečný hráč musí mať v prvom rade dobré čítanie hry. OK, dobre, súhlasím. Musí sa vedieť uvoľniť. Výborne, tomu sa určite budeme venovať, presne tak.
Čiže nejaké postavenie hráča, čítanie hry, ono to veľmi úzko súvisí. Áno. No a potom Schopnosť pohotovo vystreliť. Áno, super, súhlasím. Vystreliť, presne tak. Toto nám chýba. Aspoň v našej žiackej kategórii, či mladšej, či staršej, či dorasteneckej, tá strela z prvej. Hej. OK, súhlasím. Väčšinou tí hráči si to všetko rovnajú na tú čepel, až potom vystrelia. To sú 1, maximálne 2 sekundy a to je už neskoro. A strelba forehandom hlavne, nie backhandom. Super, perfektne. Ďakujem vám veľmi pekne. V zásade ste pomenovali presne to, čo som chcel a nahľadali ste mi aj na smeč. A ten smeč je toto. Zamerne som dal na tento slajd stopky, hodinky, pretože bolo tu pred chvíľkou povedané, že hráči si to musia narovnať na čepel a musia možno urobiť nejaké zoro. Áno, super, máme všetky palubovky vyčistené, keby sme im dali handry na tie čepele, tak všetky haly máme vyčistené, je to super. Ale presne, je tam ten problém, že strácame čas. Že? Strácame ten čas, ktorý je potrebný na to a strácame tú nebezpečnosť. Na tú nebezpečnosť. Pokiaľ ten hráč si naozaj musí to hodiť na ten backend, alebo urobí to zoro, alebo musí si to spracovať, nedokáže vystreliť z prvej, pretože nie je v dobrom postavení, alebo nevie si to dať na forehand, tak stráca čas a tým dáva čas svojmu súperovi na to, aby ho dotlačil, aby išiel do bloku, aby sa brankár postavil do nejakého základného postavenia, v ktorom bude istejší a bude pripravený na tú strelu. Tie stopky som tu dal práve preto, lebo veľmi často hovorím aj svojim hráčom, aj trénerom v našom klube, že florbal je o čase. Florbal je o čase a práve úzko súvisí s nebezpečnosťou, pretože čím viac času máte, tak tým ste nebezpečnejší. Čím viac času vám dá super, tak tým ste nebezpečnejší. No ale keď sa teraz bavíme o tej úplne najvyššej úrovni, to znamená, že bavíme sa o majstrovstvách sveta, bavíme sa o fínskej lige, švédskej lige, tak jednoducho tam tí hráči si nenechávajú čas a musia urobiť všetko preto, aby ten čas sami získali nejakým spôsobom. No a to sú práve tie veci, že si nerovnajú tú strelu, ale snažia sa byť pripravení na tú strelu hneď, snažia sa ísť hneď do forehandu, to znamená, že snažia sa, aby jednoducho nepotrebovali urobiť nejaký zoro move alebo na backend a vytvárajú si sami ten potrebný čas na tú nebezpečnosť, na to ohrozenie brány a na strelenie gólu. Pokračujeme ďalej. Takže, tak ako ste správne povedali pár vecí, mám to tu pomenované z hľadiska 4 oblastí, ktorým sa dnes budeme venovať. Prvá oblasť je trojitá hrozba, druhá oblasť je tlak do brány, tretia oblasť je situácia 1 proti 1 a štvrtá oblasť je otvorené postavenie. Zatiaľ nebudem k tým oblastiam hovoriť nejako bližšie, budeme sa každej venovať osobitne, takže môžeme hneď a zaraz začať. Takže trojitá hrozba. Jedna pomocka, 3-krát nebezpečný hráč v jednom momente. Skúste opäť teraz mi povedať, že aké tri prvky nebezpečnosti toho hráča mám asi na mysli. Čo ten hráč môže urobiť v jednom momente, keď má loptu na forehande? No v prvom rade postaviť sa do gólovej pozície a v čo najkratšom čase vystreliť na bránu. A samozrejme musí tá strela byť cielená. Presne tak. Takže prvý bod pri tej trojitej hrozbe je strelba. Poďme ďalej. Ešte máme 2 možnosti. Vyhrať. Perfektné. Tretia možnosť? Prejsť cez hráča. Perfektné. To znamená ísť do nejakej kľúčky, do krytia lopty, do vedenia lopty a podobne. Veľmi často sa stretávame a musím povedať, že aj v minulom juniorskom cykle sme sa stretli, že niektorí hráči nezvládali tú trojitú hrozbu, respektíve nebolo im to nejakým spôsobom edukované od malička a vznikli tam automatizmy, ktoré úplne neboli správne a potom sa stávali tie veci, že potrebovali si tú loptu hodiť na ten backend, potrebovali si jednoducho upratať tú loptu na čepeli predtým, ako došlo k nejakému riešeniu tej situácie, no a stratili čas. Tak ako hovorím, že je to všetko o čase. Stratili čas, no a na medzinárodnej úrovni žiaľ sa nám to vrátilo, že sme buď stratili loptu, alebo streľba bola do bloku, alebo došlo k nejakej vynútenej chybe.
Ja teraz prejdem na videá, ja pevne verím, že všetko bude fungovať tak, ako má. Ono tie videá ja budem veľmi často zastavovať a prvé video, ktoré si ukážeme, je toto. Dúfam, že budete počuť aj zvuk. Kdy jsem nebezpečný? Jsem teď nebezpečný? Jo? Teď? A teď? Teď jsem nebezpečný? A teď? Tak zkus znova, buď co nejvíc nebezpečný. Víš, co děláš? Jsi celou dobu nebezpečný? Maximálně? A v čem ne? Když to máš na backendu, tak to zkus ještě jednou. Celou dobu co nejvíc nebezpečný. Tak, trošku zpomalit ty ruce, aby ti neutíkal ten balonek. Protože ty pak běžíš a ten balonek ti utíká, proto to dáváš na backend. Kdy jsem nebezpečný? Tak, skúste mi to teraz iba info, či to sekalo, alebo sa to dalo pozerať. Dalo sa to pozerať, je to OK. Dobre, super. Bol počuť aj zvuk? Áno, samozrejme. Dobre, super. Na tomto videu som vám chcel ukázať, že vo vyspelých krajinách florbalových, a ja pevne verím, že už aj v našej, tí tréneri dbajú na ten čas, aby už aj tie decká malé jednoducho boli pripravené byť neustále nebezpeční hráči, byť pripravení mať okamžite trojitovú hrozbu a byť pripravení jednoducho na ten moderný florbal. Čiže toto je len taká ukážka toho, asi všetci ste práve pochopili, že o čom tá trojitá hrozba bude. Je to naozaj hra na forehande. Keď si zoberieme tú backendovú hru a hovoríme o trojitej hrozbe, tak sme mali v tej prezentácii, keď si ju takto otvorím, tak sme tam mali strelu, prihrávku a kľúčku. Keď to mám na forehande, asi mám splnené všetko. No a ako náhle si to hodím na ten backend, tak jedna z týchto troch prvkov mi tam odchádza. V prvom rade mi tam odíde strela. Hej. Väčšina hráčov nie je schopných adekvátne vystreliť z backendu, či už by to mala byť razancia alebo presnosť. Výnimkou sú samozrejme hráči ako Alexander Ruth. Na Slovensku to bol napríklad Oliver Kubasky, môj bývalý spoluhráč, ktorý bol na backende možno aj silnejší ako na forehande. No a rovnako situácia toho Zoro Move, alebo teda nejakej hry na tej špičke, opäť vypadáva nám tam napríklad strela, vypadáva nám tam dokonca už aj prihrávka. Z toho backendu vieme nejakým spôsobom prihrať, vieme ísť aj do krytia lopty, ale už tam máme len dvojitú hrozbu, pretože väčšine hráčov odchádza tá nebezpečnosť tej strely. Takže celá tá trojitá hrozba je o tom hrať neustále na forehande, tak ako ste videli toho Filipa Langera, ktorý to hovoril tým deckám na tom videu. Ukážeme si ďalšie video, kde je opäť Langer, s tým, že teraz by som vám chcel ukázať ten princíp. Poznáme pri trojitej hrozbe dva princípy, akým spôsobom sa dostať na forehand. Samozrejme, pokiaľ idem na forehande do šírky ihriska, tak je to jasné, vedieme to na forehande. Skôr ide o rýchlu zmenu smeru. Tu môžete vidieť, ako ten Filip Langer ide smerom vpred a bude sa snažiť dostať na os ihriska. To znamená dostať sa do tej zóny, ktorú sme si ukazovali, tých 74%, a ísť do nejakého zakončenia z osy ihriska. Toto, čo teraz ten Filip urobí na tom videu, tak voláme podbehnutie forehandu. To znamená, že vytvorí svojím pohybom nôh, keď si to takto pomaličky pustíme, teraz si to hodí na forehand a pohybom nôh vidíte, že sa dostane pod tú loptu a je neustále nebezpečný hráč. Veľké chyby sú vtedy, keď tí naši hráči si to hokejkou stiahnu za seba. Hej? Vtedy v podstate strácame ten čas. Strácame ten čas, ktorý ten Filip Langer na tomto videu jednoducho získal a dostáva sa v tejto chvíli, ak by sme tu mali namiesto tej brány hráča, tak ten hráč nevie, či ide Filip do strelby, do prihrávky, do kľúčky. Okrem nášho športu sa toto podbehnutie backendu využíva napríklad aj v tenise. Tí, ktorí pozeráte tenis, tak určite mi dáte za pravdu, že pokiaľ ide slabá lopta na backend, ktorý je väčšinou takisto slabší aj u tenistov, a ten tenista stíha si obehnúť tú loptu, tak si ju rýchlo obehne, aby mohol dať ten silnejší úder a
aby mohol dať ten forehand. Čiže veľmi podobná situácia. Tu máme ďalšie video, ja vám ho pustím najskôr takto a potom si opäť pustíme spomalenie. Ono je trošku spomalené už na začiatku. Opäť rovnaká situácia, vidíme, že hráč beží smerom vpred a bez toho, aby sa lopty dotkol backhandom, podbehne tú loptu svojimi nohami. Vidíte, že lopta v zásade ide pomalšie ako ten hráč. To znamená, že je veľmi dôležité, aby hráč bol dostatočne fyzicky pripravený a mal dostatočnú hernú činnosť jednotlivca, aby toto zvládol, ale hovorím, dá sa to trénovať aj s deckami. Ja som to teraz robil s prípravkármi a veľmi rýchlo to pochopili. No a tu vidíme, ako hráč podbieha loptu. No a ak si všimnete túto obrancu, tak vidíte, že obranca už je v bloku. To znamená, že prichádza k obrovskej výhode hráča s loptou, pretože je trikrát nebezpečný, čiže môže prihrávať, môže strieľať, môže pokračovať s tou loptou, tak ako pokračuje. No a v podstate dostalo sa až v takej situácii, že blokujúci hráč je až niekde možno nejakého 1,5 metra za tým strieľajúcim hráčom. Čiže ešte raz, podbehnutie forehandu. Je dôležité, aby sme toto decka učili, aby naozaj boli nebezpeční hráči, aby nestrácali čas na tom ihrisku a aby využívali potenciál tej rýchlosti našej hry, ktorá vo florbale určite je. Okrem teda podbehnutia poznáme aj opačný pohyb a to je obehnutie. Je to v prípade, ak to máte, ako sa hovorí, cez ruku, to znamená, ak hráč nie je cez forehand, ale má to cez ruku. Tuto, keď si to spomalíme a pôjdeme od začiatku, tak tu môžete vidieť, že hráč to nemá na strelu z otočky, respektíve strelu z prvej. A svojimi nohami opäť, bez toho, aby si to stiahol backhandom sám, tak svojimi nohami to dostáva pod tú loptu, obieha si to tak ako tenista, dostáva sa pod loptu a v tejto chvíli sa dostáva do trojitej hrozby. Hráč, ktorý je pred ním, nevie, že či pôjde nahrávať, strieľať, alebo naopak bude pokračovať s loptou do nejakej kľúčky. No a dochádza k strele a k zakončeniu. Hej. To znamená, že z nevýhodnej pozície, z backhandovej, sa za veľmi malý čas, veľmi krátky čas dostal do streleckej gólovej pozície z dobrého streleckého uhla, z dobrej vzdialenosti a skončil to gólom. Takže toto je teória. Teraz prax. Vy ste si niečo odnesli aj z tohto semináru také praktické. Akým spôsobom toto robiť? Je to v podstate najmä drillová vec. To znamená, že samozrejme dá sa upozorniť aj v jednotlivých prípravných hrách, aj v hre 5x5, v hre 3x3 sa dá upozorniť na tieto činnosti, ale v prvom rade si to hráči musia zažiť na nejakých drillových veciach, na nejakých drillových cvičeniach, ideálne využiť pri nejakom rozchytaní brankárov na začiatku tréningu a vysvetliť to deckám, respektíve hráčom. Tuto môžete vidieť video z majstrovstiev sveta juniorov. Toto sú naši slovenskí reprezentanti, ktorí idú hrať proti Švédom a toto je časť rozcvičky. My sme naozaj, tak ako som spomínal, že stretli sme sa s tým, že hráči nerobili túto činnosť správne a snažili sme sa to do nich dostať. No a na tomto videu je vidno, že niektorí hráči teda splnili to, čo sme od nich chceli vidieť. Odpoviem to najskôr pustím takto a potom si to rozoberieme jednotlivo. Čiže napríklad takéto cvičenie môže byť vhodné na trénovanie tejto činnosti, úplne jednoduché vedenie lopty. S tým, keď sa pozrieme teraz na tohto hráča, ktorý vedie loptu na tom stredovom bode, tak vidíte, že bez pohybu, respektíve bez nejakého backhandu, okamžite do zakončenia. Tuto vidíme ďalšieho hráča na stredovom kruhu, ktorý opäť vedie loptu, ťahá, bez toho, aby použil backhand, obieha v podstate backhand a dostáva sa do zakončenia. Tretia situácia, opäť bez použitia backhandu a dostáva sa do zakončenia. Čiže veľmi jednoduché cvičenie, ktoré viete aplikovať a dať dôraz na túto činnosť.
Ešte jedno cvičenie, ktoré som si vytiahol z Trenčín Floorball Games. Je to taktiež rozcvičkové cvičenie, vidíte, že je to opäť pred zápasom. Predpokladám, že veľa z vás ho pozná. Je to nejaké cvičenie na 2 prihrávky a na zakončenie. Môžete vidieť, že ako toto sú, myslím, starší žiaci, ak sa nemýlim. Tak vidíte v tomto prípade, ako v Prahe, v tom Bohemians dbajú na túto činnosť. Spracovanie lopty bez akéhokoľvek zamiešania, pripravenia si s backendom. Ešte často sa stáva, že aj keď ten hráč s backendom získa loptu, potrebuje si ju ešte pomiešať forehand, backhand. Opäť hovorím, je to strata času. Je to len o čase, to znamená, že skráťme ten čas a buďme nebezpeční neustále. Tuto je situácia opäť po prihrávke, obehnutie forehandu, bez použitia backhandu. Takže toto sú len 2 cvičenia, ktorom sa to dá aplikovať. V podstate, pokiaľ máte takéto rozcvičkové cvičenia na tréningu, čo si myslím, že väčšina z vás, najmä u tých starších kategórií, používa, tak je dôležité len dbať na tú činnosť, vysvetliť to hráčom, prečo je to dôležité a vyžadovať to od hráčov, aby jednoducho takúto činnosť vykonávali. OK, to by bola trojitá hrozba. Spýtam sa, či má k tomu niekto nejakú otázku alebo dotaz. Dobre, beriem, že nie. Pokračujeme ďalej. Tlak do brány. Tlak do brány úzko súvisí s tou mapou, ktorú sme videli tam hore, ktorá nám ukazovala vlastne tie percentá, tých 72%, respektíve 64% na tom jednom alebo druhom obrázku. Je veľmi dôležité tlačiť sa do tej zóny, odkiaľ padajú góly a padá najviac gólov. Čo sa týka tlaku do brány, tak väčšina ľudí si myslí, že myslíme najmä ten tlak do brány s loptou, ale ono ešte veľmi často je dôležitejšie ten tlak do brány bez lopty. Opäť si na to ukážeme videá, pretože to človek vidí, tak je lepšie zapamätateľné a hmatateľné. Takže prvá. Tu môžeme vidieť, že prvá myšlienka hráča, ktorý dostal tú loptu hore, bolo okamžite, že si všimol, že pred sebou má voľný priestor, ktorý môže využiť, môže tam naletieť, môže vytvoriť tlak do brány, môže sa dostať do tej pozície, odkiaľ padajú góly, no a samozrejme okamžite na forehande sa tam dostáva a dostáva sa do zakončenia z dobrej pozície. Hej, toto je tlak do brány loptou. Pokračujeme ďalej. Opäť toto stopnem. Hráč vidí pred sebou zónu, do ktorej sa môže dostať. Vie, že sa vie v tejto chvíli dostať do zóny, odkiaľ padá najviac golov. To znamená, pokračuje svojím pohybom vpred, natlačí sa do brány a ide do zakončenia. Prečo vám o tlaku do brány hovorím? Budem teraz kritický, možno ma za to nebudete mať radi, ale veľmi často nám končia hráči tu v rohu. Hej. Alebo sa vytlačajú, idú niekde sem a odtiaľto sa snažia zakončovať. Hej. My potrebujeme tých hráčov dostať do toho líchobežníka, ktorý sme si ukázali, odkiaľ padá najviac gólu. Ak by som teraz ukázal tú mapu, tak uvidíte, že odtiaľto padá malé percento, takže snažíme sa tých hráčov dostať čo najviac do osy ihriska a do tých nebezpečných pozícií, tak, aby sme boli čo najnebezpečnejší na ihrisku. Ukážem ešte jedno video, toto je z majstrovstiev sveta juniorov. No. Tento frajer je aktuálne v Storvrete, Gabriel Kohonen, a okamžite opäť, potom ako videl, že sa mu uvoľňuje priestor, ktorý je nebezpečný pre súpera a odkiaľ padajú góly, okamžite sa tam dostal. To, že sa tam dostal ekvilibristickým spôsobom, to už je samozrejme na kvalite hráčovi a na tom, čo si dovolí v danom zápase, ale v podstate o toto nám ide, aby sme sa tlačili do toho nebezpečného priestoru, nestrieľali z veľkých uhlov a tak ďalej.
No poďme na tú druhú činnosť a to je tlak do brány bez lopty. A toto je možno ešte dôležitejšie ako to predtým. Tak, hneď prvé video, tam sme to videli dvakrát za sebou. Vidíme to hneď po odovzdaní lopty, že v tej zóne, kde padá najviac gólov, okamžite Švédi chcú mať hráča. To znamená, že snaží sa tam natlačiť do tej zóny, snaží sa tam byť nebezpečný, snaží sa tam mať forehand na zemi, snaží sa dostať loptu a snaží sa dávať gól. To znamená, že táto činnosť je možno ešte dôležitejšia ako ten tlak do brány s loptou. Opäť kriticky musím povedať, že množstvo hráčov to rieši takým štýlom, že by zostalo tu niekde na mantineli a čakalo by. Veľmi často sa stáva, že títo hráči, ktorí sú tu na tom druhom mantineli, tak takisto netlačia sa do osy ihriska, ale proste zostanú tu na mantineli a tým pádom nikoho nemáme absolútne v tej zóne, odkiaľ padajú góly a veľmi tým pádom si znižujeme svoju nebezpečnosť svojho tímu na skorovanie gólu, pretože opäť sa vrátim k tým číslam, pokiaľ si to prihráme po mantineloch a budeme odtiaľ strieľať, máme menšiu pravdepodobnosť, že ten gól nejakým spôsobom máme. Tuto tá situácia pokračovala a opäť vidíme hráča švédskeho, ktorý vidí voľný priestor pred bránou, tlačí sa tam, dostáva loptu a dáva gól. Pustíme si to ďalej, tých situácií je tu ešte viac. A to je táto jednoduchá situácia, určite každému známa, nahraj a bež. Ide mi teraz ale o tú situáciu, keď odovzdá loptu a okamžite využíva priestor ten nebezpečný. Ja by som chcel ešte upriamiť pozornosť aj na tohto hráča, ktorý takisto ide do toho nebezpečného priestoru. To znamená, že vytvára sa príležitosť pre hráča s loptou, ktorému hráčovi v nebezpečnom priestore bude dávať gól. Plus ešte tretia možnosť je samozrejme, že by to ten Kohonen opäť zobral na seba a natlačil sa do brány. V tomto prípade samozrejme vyhodnotil, že lepšia situácia je to hodiť opäť naspäť na os ihriska a ísť do zakončenia. To znamená, prečo to opäť hovorím? Jednoduchá vec. Tlačme hráčov do toho, aby sa tlačili či už s loptou alebo do nebezpečného priestoru, odkiaľ padajú góly. To bola opäť teória, prichádzame k praxi. Akým spôsobom? Opäť je to vec, nazvime to hodnotová, to znamená, že musíte to tým hráčom povedať a vysvetliť prečo, aby to robili. Tuto máme tréning slovenskej reprezentácie juniorov, cvičenie, ktoré je zamerané práve na tlak do brány. Ja vám ho skúsim nejakým spôsobom popísať. Vidíme 2-2 vnútri. V podstate títo hráči majú neobmedzený počet dotykov, môžu normálne hrať tak, ako sa hrá v zápase. No a po krajoch máme dvoch nahrávačov. To znamená, že dva nahrávači v modrom, dva nahrávači v oranžovom, ktorí sú vlastne spoluhráči týchto dvoch vnútri. A dôležité je, každý tým má svoju bránu a účelom celej hry je v podstate vždy, keď môžem, natlačiť sa medzi tie kužele a v podstate dať gól. Čiže v tomto prípade, pokiaľ by tento hráč v modrom urobil túto kľúčku smerom sem a natlačil sa do brány, tak prechodom cez bránu, tak jeho tým dostáva bod. Vieme alternovať túto situáciu tým, že po prihrávke na toho prihrávača, samozrejme prihrávač pôjde do hry a naopak hráč, tak ako som spomínal, máme možnosť, že budú dvaja hráči vnútri, nahrávači sú statickí, alebo po prihrávke môže ísť nahrávač do hry a naopak hráč, ktorý je vnútri 2-2, tak sa dostáva na jeho pozíciu zaplniť ten voľný priestor na mantineli. No a tu keď si ukážeme to video, akým spôsobom tá hra vyzerá, v tomto momente vidíme, že vždy, keď ten hráč má možnosť do tej superovej brány sa natlačiť, tak jednoducho ten tlak tam budeme od tých hráčov vyžadovať. Toto je hra prípravná, ktorú môžeme využiť napríklad na začiatku tréningu, keď sa nám rozcvičujú brankári a tak ďalej. Pokračujeme ďalej. Ďalšia prípravná hra na danú činnosť. Opäť je to situácia 2-2. Teraz tu vidíme nahrávačov dvoch, alebo teda jedného nahrávača z každého tímu. Situácia 2-2 na dve brány so špecifickým pravidlom takým, že oba tímy môžu skorovať do akejkoľvek brány. Je to práve pretože stimulujeme v tejto hre tú situáciu, že vždy, alebo takmer vždy, pokiaľ sa uvoľníte cez toho hráča 1-1, tak sa môžete natlačiť do tej brány.
Hej. To znamená, že v tejto situácii vidíme, že hráč v modrom drese v podstate odbehol z tejto pozície na druhú stranu a okamžite sa natlačí do brány a snaží sa zakončiť. To znamená, že ďalšia prípravná hra, ktorá je stimulovaná práve na to, aby sme do hráčov jednoznačne dostali tú činnosť tlaku do brány, či už loptou, alebo bez lopty. Tuto môžeme vidieť aj tú činnosť tlaku do brány bez lopty. Modrý hráč odovzdá loptu po mantineli a okamžite sa otáča a môže dať gól do tejto brány. Zoberie si pozornosť hráčov v zelenom, využije to hráč v modrom a prejde do ďalšej brány a okamžite sa tlačí do zakončenia. Hej. Takže opäť cvičenie, na ktorom môžeme pracovať a neustále hráčom pripomínať, že tlak do brány, či už loptou alebo bez lopty, je dôležitý. Posledná vec je variácia toho cvičenia predtým, čo ste videli na 2 brány, a to, že pridáme tretiu. Je to v prípade, ak chceme tú stimuláciu ešte zvýšiť, a je to v podstate také zjednodušenie pre tých hráčov, pretože naozaj môžu dať gól do 3 brán, to znamená, že môže si vybrať a jednoducho takmer vždy je tam priestor na to natlačiť sa do brány. Samozrejme je tu možnosť variovať aj s tým, že nahrávačov máte statických, prípadne nahrávači sa dostávajú do hry a okamžite môžu využiť po prihrávke vlastne tlak do brány. Tak ako to uvidíte teraz, lopta išla na nahrávača, ten ide okamžite do hry a snaží sa natlačiť do brány aj do zakončenia. Kubo, možno otázku? Nech sa páči, počúvam. Chcem sa ťa spýtať, alebo teda možno nejaké dovysvetlenie, tie mantinely, ktoré tam skosujú v rohu, že aký je vlastne ich význam? Ten význam tých mantinelov je úplne prozaický a to je práve to, že sa snažíme eliminovať tú hru v tých rohoch. To, čo som spomínal, že sa nám veľmi často stáva, že hráči sa chodia schovávať do tých rohov doslovne a snažia sa to nejakým spôsobom jazdiť práva, ľava. Poviem to tak, ako som sa to naučil ja na jednom webinári, a to bol webinár, ktorý viedol Pavel Brus a takisto používal takúto fixku a nakreslil tam, že keď tu sa postavíte, tak tu je, že toto. A to je, že cintorín. Veľmi sa mi to páči, pretože ak tam zastavíte, dostanete sa do rohu, tak na tej medzinárodnej úrovni jednoducho zomrete. Hej, naozaj je tam cintorín, to znamená, že väčšinou tam príde k strate lopty a určite k nejakému súboju, ktorý nie je príjemný. To znamená, tie mantinely sú tam na to, aby sme eliminovali tú hru v rohoch, a aby sme práve stimulovali to, aby hráči sa dostávali do tých predbránkových situácií, aby sa dostávali do tých zón, kde ich chceme jednoducho natlačiť a odkiaľ padajú góly. Stačí tak? Jasné, dík. Dobre. Máme za sebou tlak do brány. Opäť otázka odo mňa, či máte k danej téme nejakú otázku alebo nejaký podotaz. Dobre. Ak nie, tak ideme na tretej oblasti a to je situácia 1 proti 1. Predpokladám, že niektorí z vás absolvovali aj seminár trénerov, ktorý bol v Trenčíne, ktorý v podstate, bol som tam aj ja a okrem mňa tam boli aj tréner Jedlička, tréner Mrázek a tréner Ševčík. Veľmi pán Mrázek najmä, pán tréner Mrázek zdôrazňoval túto situáciu 1 proti 1 a naozaj vo florbale aktuálne vzhľadom na vývoj toho florbalu a vývoj najmä defenzívnych a ofenzívnych systémov sa stáva situácia 1 proti 1 veľmi významná. Pri nebezpečnosti hráča je veľmi dôležité, aby ten hráč dokázal zvládnuť situáciu 1 proti 1, aby dokázal byť nebezpečný, aby sa dokázal dostať do tých nebezpečných zón, do tých zón, kde padajú góly a vieme to splniť nasledovnými bodmi. Jednak je to krytie lopty, jednak je to práca s voľným priestorom a jednak je to práca nôh. Ukážeme si opäť nejaké videá, ktoré sa týkajú teórie 1 na 1 a potom si ukážeme samozrejme aj niečo z praxe. V prvom rade poďme na krytie nôh a krytie lopty a práca nôh. Tak. Ja to pretočím.
a skúsime si to bližšie zanalizovať. Takže tu vidíte, že keď sa pozriete na toho Eliáša, ktorý má loptu, tak v každom momente má loptu krytú svojim telom, to znamená, nedovoluje svojmu protihráčovi žiadnym spôsobom sa k tej lopte dostať. Hej. Okrem toho, že tá lopta je krytá telom, tak využíva prácu svojich nôh, zmeny smeru, prácu ramien na to, aby toho protihráča sa snažil striasť zo seba. A toto je presne tá situácia, ktorú my potrebujeme, aby hráči mali, aby boli nebezpeční pri florbale. Opäť to tu môžete vidieť. Teraz Nemeček. Práca s nohami, práca s priestorom. Pozrieme aj ďalšie video, ktoré bude pekne ukazovať prácu s priestorom. To je práve situácia, kedy hráč, ak všimnete, tak hľadá voľný priestor. Častá chyba na Slovensku, a ja som sa s tým stretol aj u hokejových trénerov, s ktorými som sa rozprával. A ak pôjdete aj na nejaký skills tréning hokejový, ja mám rád hokej a mám rád aj takéto skillové veci. Pred tým Benešom je teda skills tréning hokejový a oni tu postavia takú trojnožku a dajú tam takú nejakú hokejku. Hej. A urobil nejakú prešmičku a dostal sa tam alebo obhodil. No a ono paradoxne, čo sa stane, skúste mi vypovedať, čo by sa stalo, keby ten Beneš teraz skúste mi povedať, že v danom momente, keď príde k tomu obhodeniu, čo sa stane? Čo sa stane s tou loptou? No, stratí loptu pod kontrolou. Presne tak, presne tak. V podstate on z toho, že má loptu, je nebezpečný hráč, môže ju mať na forehande, tak ako náhle ide do nejakého obhodenia, tak sa dostáva do straty lopty. Nemajú pod kontrolou. No a toto je práve to, čo my vo florbale nechceme. My chceme mať tú loptu pod kontrolou, my chceme neustále byť trikrát nebezpečný hráč a preto nie je fajn učiť deti a žiadnych svojich hráčov, že situácia 1 na 1 znamená, že idem oproti svojmu protihráčovi a idem urobiť kľúčku. Situácia 1 na 1 je v podstate situácia, ktorá sa rieši pohybom do voľného priestoru, krytím lopty a prácou nôh. Hej, tuto to krásne môžete vidieť na tom videu, kedy si Beneš kryje loptu, ide pohybom do voľného priestoru, hej, vidíme, že sa mu tu vytvára voľný priestor, to znamená, že okamžite tam nabieha do voľného priestoru, pracuje nohami, snaží sa rozhodiť supera či už doprava alebo doľava, no a zakončí to nejakou protismernou kľúčkou a opäť po nejakej príprave sa dostáva do voľného priestoru a dostáva sa za hráča do takej pozície, že môže pripraviť pre svojho spoluhráča nejakú streleckú pozíciu. Čiže týmto som chcel povedať, že tá situácia 1 na 1 nie je úplne o tom, že chceme obhadzovať hráča a robiť naozaj tie Zoro a rôzne veci, ale naozaj mať neustále tú loptu na hokejke, neustále to mať ideálne, samozrejme na forehande, aby sme boli nebezpečný hráč, aj keď pri tých zmenách smeru je logické, že musíme používať obe strany hokejky, ale jednoducho vytvárať týmito tromi činnosťami, či už krytím lopty, či už prácou nôh, alebo pohybom do voľného priestoru, tú situáciu 1 na 1. Tu ešte jedno video, posledné, ktoré je veľmi pekné na prácu nôh a krytie lopty. Vidíte okamžite seknutie, využitie tela na to, aby sa hráč dostal do útočného pásma. To bola teória, opäť ideme na prax. Začneme cvičením v podstate pre nižšie kategórie, pre mládež, aréna, možno, že niektorí ho poznáte, a to je práve situácia, ktorá vyplýva zo zápasu. Obe decká sú aktívne na nohách, riešia v podstate úplne rovnakú situáciu, ako musel riešiť ten Eliáš, ako musel riešiť Nemeček, ako musel riešiť Beneš.
tom superfinále českého florbalu, tak títo borci to riešia na svojom vlastnom tréningu. Vidíme, že tu funguje práca nôh, máme tu prácu na forehande, prácu na backende a práca s voľným priestorom. V tomto cvičení samozrejme je jednoduché pravidlo, čo najdlhšie, aby decká sa snažili udržať tú loptu. Toto je video z ďalšieho tréningu. Najprv vám ho takto pustím. Toto prípravné cvičenie, alebo herné cvičenie je v podstate zamerané vylúčiť na krytie lopty, to znamená na prácu nejakého periférneho videnia hráča a na to, aby dokázal pracovať s tou hokejkou, so svojím telom, so svojimi nohami, tak, aby neustále kryl loptu. A hráč, ktorý je v čiernom drese, tak sa snaží vpravo alebo vľavo dostať sa k lopte a druhý hráč samozrejme neustále kryje tú loptu svojim telom a celou úlohou je dostať sa pomaličky cez šírku na druhú stranu. Hej, to znamená, že pomalým krokom alebo poklusom sa hráč dostáva na druhú stranu a hráč v čiernom drese neustále mu robí zle, tak ako osa a snaží sa ho donútiť neustále jednoducho pracovať s tou hokejkou, či už napravo alebo naľavo. Je to veľmi, veľmi jednoduché cvičenie, ktoré môžete aplikovať takisto v kategóriách či už mládeže alebo starších. Posledné cvičenie, čo si ukážeme pri 1 na 1, je už cvičenie, ktoré máme tu aj s nejakým zakončením, to znamená, že už má nejaké prvky hry. Je to v podstate opäť využiteľné pre mládež, ale aj pre staršie kategórie. Je to úplne jednoduché cvičenie, kde tréner nahodí na mantinel loptu a účelom hráča, ktorý získa prvý loptu, je samozrejme prekonať hráča 1 proti 1, aby využil všetky 3 prvky, ktoré sme si povedali. To znamená v prvom rade krytie lopty, v druhom rade pohyb nôh a v treťom rade práca s voľným priestorom. Môžete variovať cvičenie aj tak, že zapojíte nepárny počet hráčov, respektíve 2 na 1, môžete zapojiť 2 na 2 a tak ďalej. Tak, máme za sebou situáciu 1 proti 1. Opäť otázka odo mňa, či máme k tomu nejaký dotaz, respektíve máme k tomu nejakú otázku. Dobre, ak teda poďme do poslednej témy, ktorú mám pre vás pripravenú, respektíve oblasť, a to je otvorené postavenie. A to je práve to, čo ste aj spomínali na začiatku, že čo patrí do tej nebezpečnosti hráča, a je to v podstate herné myslenie, respektíve výber pozície, respektíve výber miesta na ihrisku. Veľmi úzko súvisí vlastne s otvoreným postavením. Otvorené postavenie hráča, okrem teda výberu správneho miesta na ihrisku, tak je aj pozícia nôh, držanie hokejky a pozícia ramien vo vzťahu k bráne. Tréner Mrázek, sa mi páči jeho veta, ktorú som tu napísal, tým hrubo vytlačeným, a to je: vždy stoj tak, aby si mohol dať gól. Nič jednoduchšie sa deckám asi povedať nedá. Vždy stoj tak, aby si mohol dať gól. A samozrejme vieme ich upraviť tým, že si preberieme tieto 3 body a vysvetlíme, že čo týmito bodmi myslíme, tak, aby mohli byť čo najnebezpečnejší na ihrisku a byť čo najpravdepodobnejšie, že padne gól. Tuto je tá najdôležitejšia situácia hneď na začiatok, a to je otvorené postavenie hráča, ktorý to má cez ruku. Vidíte hráča, ktorý bude zakončovať, a upravil by som teraz pozornosť na jeho postavenie nôh najmä, že nestojí chrbtom k bráne, nestojí nejakým spôsobom tak, že by si bránil v tej streľbe, ale vidíte, že má neustále otvorený, aj keď to má cez ruku, má neustále otvorený forehand. To znamená, že stále je nebezpečný hráč, nie je to hráč, ktorý musí dostať loptu na backhand a musí strieľať z backhandu, to sme im povedali, že hráč na backhand nie je taký efektívny ako na forehande.
a dostáva tú loptu a dostáva sa do zakončenia. Pôjdeme ďalej, kde si ukážeme možno aj iné postavenia hráčov, ktoré veľmi úzko súvisia s otvoreným postavením. No, to je práve toto. Otvorené postavenie hráča. Hej. Opäť upravíme pozornosť na hráča, ktorý dostáva loptu. Čiže tento hráč. Sledujeme postavenie nôh, to znamená, že nohy smerujú smerom k bráne, respektíve smerom k osi ihriska. Ramena sú pripravené, že keď príde lopta, tak urobia pohyb smerom do brány, to znamená, že nie je tu nejaké postavenie chrbtom k bráne a tak ďalej. No a opäť forehandová strana hokejky pripravená na zakončenie z prvej. A veľmi dôležité je to, čo ten hráč urobil na začiatku toho videa, a to je ten výber miesta. To je tá prvá vec, čo potrebujeme urobiť, a to je ten výber miesta. Tu samozrejme vieme, že asi ten gól by nedal, ale v tejto situácii sa dostáva okamžite do zakončenia. Častá chyba hráčov, ktorých učíme otvorené postavenie, práve toto. Že zostanú takto, že tá noha zostane tu a myslia si, že teraz dajú gól z prvej. No, logicky nedajú, pretože tá ich noha im bráni v tom, aby zakončili z prvej. To znamená, je dôležité naozaj sledovať tých hráčov do detailu, pokojne si natáčať tréning, pokojne si to rozanalizovať takýmto spôsobom a ukázať tým hráčom samých na sebe, akým spôsobom oni majú stáť v tom útočnom pásme, v tej nebezpečnej zóne, aby boli neustále nebezpeční, aby neustále mohli dávať gól, tak ako už to správne odznelo, ideálne z prvej. Ešte si ukážeme to posledné. No a teraz si všimneme hráčov v modrých dresoch. Upriamime pozornosť na tohto hráča. Vidíme, že v otvorenom postavení môže okamžite dávať gól a upriamime pozornosť tohto hráča, ktorý opäť spĺňa princíp otvoreného postavenia. Dostáva sa, vyberá si správny priestor na ihrisku, dostáva svoje nohy do dobrej pozície, aby mohol strieľať z prvej a je pripravený z nebezpečnej zóny dať gól. Hej. V tejto chvíli vidíme na ihrisku dvoch hráčov, ktorí sú v otvorenom postavení a ktorýkoľvek z nich môže dať gól. Situácia dopadla tak, že hráč s loptou to zobral na seba, vzhľadom k tomu, že to bol Galante, tak sa nedalo ani nič iné čakať. Ukážem vám situáciu aj z nášho tréningu. Tu môžete vidieť jedného hráča, ktorý je v dobrom otvorenom postavení, čiže opäť upriamujem pozornosť na jeho postavenie nôh, najmä jeho ľavej nohy, to znamená, že nebráni si tak, aby mohol strieľať z prvej. Upriamujem pozornosť na postavenie ramien a držanie hokejky, že v podstate môže okamžite strieľať z prvej. Teraz situácia pokračuje, no a teraz by som vám chcel dať vlastne aj ten návod, že ako to nerobiť, a toto je vlastne to postavenie, ktoré nie je úplne OK. Je to postavenie, kde vidíme, že hráč stojí chrbtom k bráne, dokonca nie je tam ani dobrý výber miesta. Skúste mi pomôcť, že kam by som ho mal asi postaviť, aby ten výber miesta bol OK. Ktokoľvek môže zapojiť do diskusie. No určite musí ísť na os ihriska, aby to mal z prvej a čelom k bráne. To znamená, že by sme ho postavili niekde sem a čelom k bráne? Takto? Že by sa pozeral sem? Takto by sa pozeral ten hráč, hej? To asi tak? nie. No, nie tak celkom som myslel. Okay. Dobre. Ale v každom prípade do toho voľného priestoru medzi tými dvoma brániacimi hráčmi ramenami samozrejme otočený, respektíve natočený smerom k bráne, čakajúci prihrávku na strelu z prvej. Super. Čiže toto otočenie by bolo asi nejakým spôsobom takto. To znamená, že by mohol dostávať tú priamu prihrávku do tej nebezpečnej zóny a mohol by ísť do nejakého zakončenia z prvej. Vidíme ale,
vidíme, že hráč je pravák, hej, že je pravák, to znamená, že máme tu ešte jednu možnosť. Skúste ešte jednu možnosť nájsť. Smerom mantinelu niekam, aby to malo do ihriska. Presne tak. A dám ho sem. Je to OK? Nie, lebo je to ďaleko a príliš blízko k mantinelu. Presne tak. Tam sa znižujú tie percentá radikálne, to znamená, že to postavenie ideálne by mohlo byť niekde tu. A samozrejme postavenie by bolo takýmto štýlom, to znamená, že by sledoval aj hru, kde ide lopta, mal by to na strelu, to znamená, že po prihrávke by mohol okamžite buď strieľať, alebo ísť do prihrávky hráčovi, ktorý je úplne voľný. To znamená, že tuto som ešte chcel dať dôraz na to, že aj v prípade, keď nemáme loptu, tak tým, že florbal je o čase, tak myslíme o krok dopredu. Hej. V tomto prípade ad 1 nemáme dobrý výber miesta, ale keď už teda sme si toto miesto vybrali a stojíme tu, tak to postavenie, tieto dva krúžky by mali byť jeho nohy. V prípade, ak by prišla nejaká prihrávka z prvej, tak keby stal tak, ako stojí, tak jednoducho ten gól z prvej nedá a musel by byť postavený jednoducho ramenami smerom do brány. Tak. Ideme opäť do praxe. Toto je prípravná hra, ktorá v podstate bola realizovaná aj na tom predošlom cvičení. Priamo v praxi. Je to situácia 2-2 s 2 nahrávačmi po krajoch. Je to jednoduché cvičenie, ktoré práve simuluje otvorené postavenie, či už hráčov, ktorí sú na mantineloch, alebo hráčov, ktorí sú vo vnútri tej samotnej hry, pretože neustále by mali byť postavení tak, aby mohli pretože situácia 4-2, to znamená, že vždy, keď nejaký môj spoluhráč má loptu, tak by som sa mal dostať do pozície, že by som ten gól mohol nejakým spôsobom dať. To si to stopneme. V tejto situácii, kedy hráč v oranžovom drese sa dostal do dobrej streleckej pozície, otvorené postavenie. Tuto opäť chcem zdôrazniť to postavenie tej pravej nohy. Častokrát sa stáva, že tú pravú nohu by mal tu a bránilo by mu to, aby dal gól z prvej. Tuto vidíte, že tú pravú nohu si zatiahol za seba, to znamená, že posunul ju sem. Tým pádom sa dostal do ideálnej pozície na streľbu do prázdnej brány. Tak to v podstate aj dosť skončilo. A v druhej časti toho cvičenia to uvidíme opäť a uvidíme to v tejto chvíli, keď máme 2 hráčov na ihrisku. Tu by som chcel dať ešte dôraz na tú trojitú hrozbu. Vidíte, že neustále hráč je na forehande. Tu máme hráč na postavení, to znamená, že tak ako som povedal, tak aj nahrávač musí dodržiavať v podstate túto činnosť. Tuto je ďalší hráč, ktorý je v otvorenom postavení a jednoducho tých opakovaní v tomto cvičení alebo v tejto prípravnej hre je také obrovské množstvo a pokiaľ na to ako tréneri budeme dbať, aby tí hráči to robili, tak tým hráčom sa to dostane do hlav. Je to veľmi dôležité, aby tých opakovaní dobrých bolo veľa, pretože pokiaľ tí hráči sa to budú učiť naopak, budú sa to učiť zle, to je potom úloha nás trénerov, aby sme si všímali to postavenie tých hráčov, aby sme ich naprávali, aby sme upozorňovali, možno najlepšie ukazovali im to aj na videu, aby sami seba videli. A verte mi, že tí hráči to pochopia a tí hráči to postupne na tom ihrisku budú robiť. No a výsledkom toho celého bude, že sa vaša hra zrýchli, vaša hra sa zefektívni, vaša hra bude oveľa nebezpečnejšia a vo vašej hre začne padať oveľa viac gólov. Dobre. Toto je v podstate posledná veta, ktorú som chcel povedať, že prečo som si vybral teda tú tému, aby padalo vo florbale viac gólov. Aby jednoducho sme využívali ten začiatok, tú mapu, aby sme využívali tú nebezpečnosť, tú pravdepodobnosť, tie čísla, ktoré sú jasné, aby sme využívali to, že hráči môžu byť nebezpeční, o tom, že je to o čase, že čím viac nebezpečný, čím rýchlejší a čím viac času budete mať a čím viac času si vytvoríte na tú danú situáciu, tak tým je väčšia pravdepodobnosť, aby sme dali gól. Samozrejme,
je množstvo tímov, ktoré majú založenú svoju hru na defenzívnej hre, na breakoch a tak ďalej, ale vôbec sa to nevylučuje. My aj pokiaľ ideme do breakovej situácie, tak asi nechceme break skončiť v rohu, ale chceme ho skončiť v bráne a dať gól. Hej. To znamená, že toto sú veci, ktoré vieme pracovať na nich od mládeže, vieme učiť deti, aby mali správne návyky, aby mali správne automatizmy a garantujem vám, že aj vám v kluboch, samozrejme, ale najmä slovenskému florbalu sa to jedného dňa vráti, pretože sa určite takýmto spôsobom priblížime tam, kam by sme sa chceli priblížiť a to je určite tomu zahraničnému florbalu, ktorý má teda asi objektívne vyššiu úroveň. Z mojej strany je to všetko, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Pevne verím, že ste pri tom nezaspali, pevne verím, že tie videá, ktoré ste videli, tá teória a prax pre vás nejakým spôsobom boli prínosné a možno niektoré veci aplikujete priamo do tréningu. Ja by som bol veľmi rád, aby sme toto aplikovali do tréningu a aby sme zlepšovali našich hráčov a aby sme jednoducho posúvali ten slovenský florbal ďalej. V tejto chvíli asi by som vám nechal priestor na nejaké otázky, ktoré vás ešte zaujímajú, respektíve ktoré by ste chceli nejakým spôsobom doplniť. Takže pokiaľ má niekto nejakú otázku alebo nejaký dotaz alebo point, tak pokojne sa môže ozvať. Dobre, ak nie sú otázky, tak ja by som bol veľmi rád, keby už ďakujem veľmi pekne za tie feedbacky, práve toto som chcel povedať. Budem veľmi rád za hociaký feedback, pozitívny, negatívny, neutrálny. Bol to môj prvý webinár, takže začínal som so spotenými rukami, priznám sa. Aj napriek technickým problémom som rád, že sa nám to podarilo nejakým spôsobom dobojovať. A najmä pevne verím, že tie informácie, ktoré sme vám, alebo teda, ktoré som vám zatiaľ ja poskytol a ktoré vám ešte poskytne Patrik, tak naozaj využijete naplno vo vašich kluboch a spoločne zlepšíme ten florbal.